zavolám z Rúbková Biela a teraz vám porozprávam príbeh o dvoch zúbkoch. Zúbky ma veľmi počúchali, počúvali moje rady, boli zdravé, veselé, spolu sa hrali, šantili, smiali sa a jedli veľa, veľa vitamínov. Jedli jablčka, hruštičky, banániky a rôzne iné ovocie, ale tiež papali aj mrkvičku, kalerábik a inú zeleninku. Pili mliečko, proste jedli všetko, aby boli zdravé a krásne zúbky. Pravidelne sa aj umývali. Cukríky a čokoládky to nepoznali. Také veci som ja, Zúbková Biela, im zakázala papať. Jedného dňa som však musela ich domčeku odísť a preto som im nakázala: Zúbky, pekne ma poslúchajte a počúvajte, čo som vám povedala, ak jeste len samé dobré vitamíny. Jak nikomu neotvárajte a pekne sa hrajte spolu. Zúbky sa nenudili, oni sa spolu hrali. Keď tu zrazu niekto zaklopal. Zúbky spozornili, nevedeli, čo to je, lebo sa ozvali. Otvorte mi, Zúbky! Kamaráti, otvorte! Prosím! Ja som váš kamarát, niečo som vám priniesol. A čo, jablčka alebo mrkvišku? Niečo oveľa lepšie som vám priniesol. Ale nám Zúbková Biela povedala, že jablčka a mrkvička sú najlepšie. Otvorte mi, ja vám ukážem, to papajú deti na celom svete, otvorte mi. Nič ja nepoznáme. No nič, tak ostatné deti si pochutia. Ale radšej otvorte mi, pozrite sa. Poďte sa pozrieť, čo tu mám. Aj rieza. Zúbky zo zvedavosti otvorili. No, kamaráti, zúbky. Pozrite sa, čo som vám doniesol. To sú čo? Čo to máš? To sú cukríky. Poznáš to? Poznám. Veľmi zdravý citrónový určite. Sladký. Toto bude veľmi zdravý. Kivový. Sladký, super sladký. A toto bude lízatko. A to sa ako, papa? To neviete. Rýchlo budete chrúmať zúbky. Budete mať radosť, plné brúška. Dobrý deň. Toto budete lízať. Poprosíte kamaráta, to je vynikajúce. Mne sa páči, kamarát. Dajte si. Ale to je dobre. Ale som ju dostala. Prečo nám tá Zúbková Biela ešte nepovedala, že niečo také dobre existuje? Ona asi není vaša kamarátka. Dajte si všetko. Toto budeme papať stále. To je dobrota. Prečo nám to len tá Zúbková Biela zatajila? Dobre, detičky. Takto zúbky vôbec neposlúchli Zúbkovú Bielu. Zabudli na jej slova, aby papali dobré vitamíny. A viete, čo sa stalo? Keď ja som prišla naspäť do ich domčeku, strašne som sa vylakala. Kde ja mám tie veselé, biele a zdravé zúbky? Miesto tohoto našlo škaredé a zlé zúbky. Veľmi, veľmi plakali a nariekali. Vôbec sa spolu nehrali. Vidíte, zúbky?
žiadate, aby ste boli za sestradučke, že? Ale... Zvuková Biela zbadala, že v tom domčeku je zúkožený. A už vtedy som zbadala, že je veľmi zle a že to všetko zavinil on. Tak poďme zúkožnú z toho domčeku a ja vám vysúkujem, že vám pomôžem. Zavediem ich. Tete Zubárke, pekne po jedno. Dobrý deň, teta Zubárka. Dobrý deň, Zubky. Dobrý deň. Pozrite tá Zubárka, čo sa stalo. Jedli same cukríky. Ale pritom, aj keď by si dali cukrík, ale zabudli sa umývať. A takto to vyzerá. Celé sú čierne. Pomôžete im, teta Zubárka? No pomôžem. Tak najskôr jeden zubok a druhý bude čakať chvíľočku. Teta Zubárka zobrala vrtačku, trošku povrtala ten zúbok. Aj zablombúvala. Ešte sme zabudli? Áno, ešte jeden bolí. Áno. To už neboli. Už neboli. Ja už zobrazím jej zúbor. Teta Zubárka pomohla. A teraz ešte ďalší zúbor. Aj tomu zúbku pomohla teta Zubárka. Vyvrtala, zablombúvala a zúbok krásne vyliečila. A opäť to boli zdravé zúbky, ktoré veselo tancovali. Sľubujeme. A zúbky, ja som vám na tej ceste niečo priniesla, pozrite sa. Aj cukríky, aj jablčka. Čo si dáte? Jablčko! A budete sa umývať? A budeme, sľubujeme sa umývať. A tu, detičky, náš príbeh zmenujeme. Končí tým, že aj keď cukríky papáte, nie je to až tak strašne zle, ale musíte si čo umývať. A prečo si musíte umývať? Vám, aj ako si umývať. Vám všetko povie táto teta doktorka, teta Zubárka, ako si správne umývať zúbky, aj ako zubnou pastou, ako zubnou kefkou a kedy si ich musíme umývať. Ale skôr, než jej dáme slovo, toho zubožrúta, ktorého sme vyhnali z toho nášho domčeka, tak pustíme si jednu skladbičku a veselo si podľa nej trošičku sa postavte. Keď ješ čokoládu, aj sa prostí dosť, zaklopem na dvere, som nepozvaný host. Na toto som čakal, keď zabudneš zas umyť svoje zúbky, ja som zubný kas. Zubožrút, zubožrút, čo tu u nás chceš? Zubožrút, zubožrút, aj, aj, aj. Zubožrút, zubožrút, straší deti, vieš? Nechceme ťa rýchlo u nás, potekaj! Neumyté zúbky, tie mám najradšej. V pohľadu a špine, tam mi bude hej. A v špinavom zúbku, urobím si dom. Nikam neodídem, budem bývať v ňom. Zubožrút, zubožrút, čo tu u nás chceš? Zubožrút, zubožrút, aj, aj, aj.
utekaj! Juj, oni sú labo kričí, ale ja to neutečiem! No, musíte skričiť! Baktérie sú nebezpečné a tie vám robia tých zúbkoch, tie škaredé, čierne kazy. Teraz si požičame tieto zúbky. Komu chýbajú zúbky? Koho sú tam? Dobre. Zúbky by sme si mali umývať po každom jedle. Ale niekedy sa to nedá, tak aspoň dva razy za deň. To znamená, že ráno a potom? Zoberieme si zubnú kefku, namočíme do vody, dáme zubnú pastu a musíme si všetky zúbky prejsť. Začneme z dola, umývame si na grus. Tade, vidíme všetci? Tuto žujeme papanie. Keď niečo spápame, tak týmito zadnými zúbkami, volajú sa stoličky, s tými žujeme. Tak začneme od nich. Potom pokračujeme dopredu, pomaličky krúžime s kefkou všetky zúbky, až sa dostaneme dozadu, na druhú stranu. Potom si kefku otočíme. Čím budete väčší, tým budete šikovnejší. Teraz, keď si umývate zúbky, vám vždy na konci mamina alebo tatino ešte pomôže, tak ich necháte, aby vám pomohli, lebo ešte nemáte také šikovné ručičky. A keď budete väčší, už to zvládnete krásne sami. Zase čistíme všetky zúbky. Tuto jeden chýba. Vypadol. Asi vypadol, presne tak. Vypadol. Keď máme očistené zúbky z tejto strany, budeme čistiť tú stranu, ktorá je úplne najviac skovaná v kúske. A budeme čistiť tak, že zase pomaličky otáčať, a každý zúbok musíme prejsť, lebo v tomto môže byť chlebík, v tomto mesko, v tomto zemiak. Všetky zúbky musíme, keď sme prečistili spodné, ideme zase na tie horné a zase tú vnútornú stranu. A zase všetky zúbky.
Teraz už máme umyté z tejto strany, z vnútornej strany, tak nám ostala vonkajšia strana. Začneme zase z dola a každý zubok krásne poumývame. A zase prejdeme z vrchu. Všetky krúžime po zubkoch. Netlačíme a do kefky nekúšeme, lebo keď tú kefku kúšeme, zostane potom strašne rýchlo strapatá a to nechceme. Teraz, keď máme všetky zúbky vyčistené s veľkou kefkou, existujú také maličké kefky, kto také pozná, pohľadáme. Takéto kefky, kto pozná? Ja. Ja sa zapchávajú donútra do zubov. Výborne. A ja som... Zoberieme si takú maličkú kefku a tie medzierky medzi zubami ešte každú vyčistíme aj s takouto maličkou kefkou. Kefky sú farebné, niektoré sú menšie, niektoré väčšie, lebo niekto má tie medzierky medzi zubkami väčšie, niektoré menšie. Každý si nájde takú, aby sa mu medzi tie zubky zmestila. Keď máme vyčistené takto všetky zúbky, niečo sme ešte vyčistiť zabudli. Výborne. Vyblázime jazyk a takto budeme umývať. No ja viem. Áno? Ešte ho umývať. Dozadu, dopredu, aby sme mali čistý aj jazyček. Výborne. Až vtedy bude búzka naozaj čistá, keď budete umýtať všetky zúbky a keď budete umýtať jazyk. A keď ste chorí, vtedy si zúbky umývajte ešte viacej, lebo všetky tie zlé bacilky, ktoré vám robia sopky, kašly, všetkým sa páči vo vašej pusinke. Tak vtedy si umývame zúbky ešte viacej ako normálne. Takže umývame si keď ráno a najlepšie po každom jedle, umývame si kefkou, pastou, medzi zúbkami dáme malú kefku a nezabudneme vyčistiť na konci. Ja viem. Výborne. Ja takto rozkladku požerávam. No super. Ja nie. Ja požerávam. Ja nie. No, deti, tak už máme. Zapamätali ste si, čo vám povedala? Teta, zubárka? Áno. Takže ako si máte zúbky čistiť? Koľkokrát za deň? Dvakrát, tedy ráno. A čo myslíte, že tá zubárka povedala, že môžete papať cukriky? Nie. Nemôžete papať cukriky. A keď papáte? A papáte. Musíte si umývať. Presne tak. Keď papáte cukriky alebo čokoládku, tak ako aj Filip povedal, že musíte si tie zúbky pekne krásne poumývať, aby tam tie sladké bacile nezostali, pretože ten cukor to robí veľkú šarapatu, že vám tam tie zúbky zostanú čierne, že? A kto má rád cukriky? Ja. A kto má rád jablčko? Ja. No, to som rada, že to jablčko majú viaceré deti, radi ako tie cukriky. Filip má tam aj cukriky. Výborné, niekto má rád aj cukriky, ale tie cukriky musíme pomaličky a opatrne papať. A my v materskej škole deti si umývate zubky? Áno, umývate si tiež, keď sa naobedujeme, keď jeme polievočku, mesko, zemiačky alebo ryžu, tak si potom idete umyť zubky. A večer doma zase si umývate zubky. Takže aj my pôjdeme si to teraz vyskúšať do tej umývárky, ako správne si čistiť tie zubky. Dobre? Ale skôr ako odídeme, pustíme si ešte veselú pesničku o veselých zúbkoch, ale budete sa pridávať aj vy deti, dobre? Každé ráno, keď sa najem do zrkadla pozerám, ukážem zúbky moje zázvané postavím. Ľudom, čo tu bude, všetky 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 všet
počúvať, že? Nie, zúbko žrúť je zlý, lebo nám ponúka len cukríky. A my si potom zabudneme o tej sladkosti aj zúbky užívať, že? No, takže budeme počúvať koho len? Zúbko Bílu, výborne. Tak, teraz budete počúvať Zubkovú Bílu a pekne, krásne pôjdeme si umyť zubky. Ale ešte najskôr sa so zubkami, so Zubkovou Bílou aj so Zubko Žrútom aj s tietou zubárkou odfotíme, dobre? Aby sme mali pekné fotky. Áno? No, výborne, a potom si už pôjdeme umyť zubky. Dobre?